Dobrý deň prajem, som starosta obce Lietavská Lučka. My sme museli hľadať systém alebo spôsob, ako ponížiť ceny komunálneho odpadu. Keď sme urobili rozbor komunálneho odpadu, tak sme zistili, že 49% odpadu bol biologicky rozložiteľný odpad, 30% bol odpad, ktorý sa dal použiť do separácie a 20% bol vlastne komunálny odpad. My sme sa rozhodli pre systém, že do každej domácnosti dáme komposter. Obecné zastupiteľstvo rozhodlo, že pôjdeme do súťaže, kde sme uspeli na kompostéry premium, ktoré sme dali do našej obce a chceli sme, aby sa celá obec do toho zapojila nielen pri rodinných domov, ale aj pri bytových domov. V prvom rade sme robili prednášky pre našich obyvateľov v spolupráci s priateľmi z Zeme a s firmou VRK. Sme vydali rôzny propagačný materiál. V našom obecnom spravodaji sme takisto toto propagovali. Ale okrem prednášok sa robila aj súťaž, kde boli naši občania, ktorí správne separovali. Máme občanov, ktorí dosahujú veľmi krásne výsledky. Je to poznať aj v tom, že keď vyvážame komunálny odpad, tak pomaličky prázdne kontajnery sú a to, čo patrí, aby šlo len do toho komunálneho odpadu, ostatné produkty, ktoré sa dajú využiť, treba využiť. Máme tu diagnostické centrum, ktoré nás predbehlo, pretože majú už dneska elektrický komposter. Elektrický komposter by sme chceli dať aj do našej školskej jedálne. Zlepšilo sa to v tom, že v minulosti sme vyvážali komunálny odpad každý týždeň. V súčasnej dobe vyvážame jedenkrát za 2 týždne. Myslím, že tie úspory nie sú malé. Len za prvý kvartál sme ušetrili 3 000 eur. Je to dôkaz, že dá sa usporiť a tu je tá cesta, ako znížiť tú cenu za vývoz komunálneho odpadu. Ja si myslím, že nám by malo záležať všetkým na tom, aby sme separovali, aby tie produkty, ktoré sa dajú použiť z piatky do separácie, aby sa využili a biologicky rozložiteľný odpad, aby sme využili my. Takýto komposter je pre nás veľmi praktický. Ako tu vidíte, sú tam rôzne zbytky aj z kuchyne a sú tam aj odrezky z buksusov nastrihaných. Sú tu aj akési plevele. No a kontrolovať môžeme vytváranie toho kompostu cez taký celkom zaujímavý mechanizmus, kedy sa povyťahnú tieto čapy. A je možno ten komposter v princípe z ktorejkoľvek strany otvárať. Ten tvar toho komposteru je úmyselne takýto konický, tým pádom zabezpečuje, že zostávajú po krajoch toho komposteru vzduchové mezery, tak vlastne tým sa zabezpečuje aj priebežný prístup vzduchu do toho materiálu, ktorý tam je. Musím oceniť, že teda obec nám kúpila dobré kompostéry, pretože poznám ich pomerne veľké množstvo. Tento oceňujeme predovšetkým preto, lebo je pevný, mocný. To znamená, že sa nedeformuje a ten komposter vydrží tu možno aj desiatky rokov.